Nissan Leaf sme si vybrali do našej flotily vozidiel práve kvôli tomu, lebo vnímame ako dospelé elektrické auto. To znamená, že je to auto, ktoré svojmu užívateľovi poskytuje optimálny pomer ceny a výkonu. A je to naozaj plnohodnotné vozidlo, ktoré nahradí každé bežné ostatné spaľovacie vozidlo. No a my ho už používame viac ako rok v našej flotile a samozrejme, že zaradili sme ho aj do našej štandardnej služby pre našich zákazníkov. Tak ako na každom elektrickom vozidle, aj na Nissan Leaf oceňujeme predovšetkým nízke prevádzkové náklady, ktoré pomáhajú dosahovať pre našich zákazníkov to, že na elektrickom vozidle je možné ušetriť aj nejaké peniažky. Okrem toho, takisto ako každé iné elektrické vozidlo, jeho používaním šetríme a ochraňujeme životné prostredie. A v neposlednom rade, ako som už spomenul, je to plnohodnotné elektrické vozidlo, ktoré vnútorným priestorom, pohodlím jazdy a plnohodnotne náhrada to, na čo sú bežní motoristi zvyknutí. O Nissan Leaf sa dá bez problémov potvrdiť, že je to prvé auto do rodiny. Svojím dizajnom, veľkosťou kufra, pohodlým, vnútorným priestorom. Naozaj je to auto, ktoré je vhodné na prevoz detí a na jazdu nielen po meste a s tým, že existuje už momentálne vybudovaná infraštruktúra rýchlo nabíjacích staníc naprieč Slovenskom, ktorú sme otvorili tento rok. Tak je to auto, ktoré sa naozaj dá použiť aj na stredne dlhé cesty, na jazdu k starým rodičom alebo na dovolenku na Slovensku. Ja keď osobne používam Nissan Leaf, tak si ho nabíjam večer v garáži. Rýchlo nabíjačky využívam práve vtedy, keď potrebujem sa dostať z Bratislavy do odľahlejších miest, respektíve do miest, ktoré presahujú dojazd na jedno nabitie. To znamená, keď chcem jazdiť viacej ako 150 km na jednu jazdu. Vtedy rýchlo nabíjanie je z môjho pohľadu absolútne pohodlný spôsob predĺženia dojazdu. Trvá rádovo okolo 20-25 minút. Ten čas využijem na to, aby som si vybavil veci v banke, na pošte, dal si kávičku, obchodné stretnutie, no a potom pokračujem ďalej v jazde. Tie investičné náklady na obstaranie sú vyššie, ale čo je kľúčové, tie prevádzkové náklady, tie náklady na elektrinu sú až štvornásobne nižšie ako pri bežnom spaľovacom vozidle. A z tohto dôvodu, keď človek auto využíva, to znamená, keď jazdí od nejakých 12-15 tisíc kilometrov ročne, tak jeho celkové náklady na používanie elektrického auta môžu byť nižšie oproti tomu, ako keby používal auto so spaľovacím motorom. Je to optimálne auto pre všetkých, ktorí pravidelne jazdia na pravidelných trasách. A keďže na Slovensku už existuje infraštruktúra, ktorá umožní dojsť z Bratislavy do Košíc aj Nissanom Leaf, tak je to optimálne auto pre všetkých obchodných zástupcov, pre všetkých tých, ktorí jazdia predovšetkým v rámci mesta alebo v jeho blízkosti. Na Slovensku je to stále relatívne unikátne vozidko a ľudia už začínajú spoznávať elektrické vozidlá a začínajú chápať, že elektrické vozidlá nie sú iba o ochrane životného prostredia, ale aj o možnej získanej úspore. Všetci tí, ktorých ja poznám a ktorí si ho mali možnosť vyskúšať, boli nadšení.